Existuje podľa teba priateľstvo medzi penisom a rukou, ktoré by nesklozlo do masturbácie? Čo? No, existuje podľa teba čisto duševné porozumenie medzi penisom a rukou. Čisto duševné porozumenie medzi penisom a rukou? No, taký čisto duševný vzťah. Platonická láska. Že by sa akože len tak rozprávali a chodili na výlety a penis by pritom ruku nenavádzal na masturbáciu. Počúvaj. A o čom by sa akože tí dvaja mali baviť? Neviem. Napríklad o umení. Je to chuj, čo ten vie o umení? Tak nemusia sa baviť len o umení, to som len tak strelil. Môžu sa rozprávať o, ja neviem, o zážitkoch z detstva. Ale aký zážitkoch z detstva, prosím ťa, počúva sa ty, je to chuj, celý život visí v trenkách, tak aké má ten zážitky z detstva? Ja neviem. Ja si v podstate myslím to, čo ty, ale možno ho podceňujeme. Vraví sa o ňom, že je veľmi citlivý. No, práve preto by sa mal držať čo najďalej od ruky, že je taký citlivý. No, to som tiež hovoril. Včera sme sa o tom bavili a vieš, vravel, že je veľmi osamelý a že by si chcel občas len tak s niekým posedieť pri káve. Ale počúvaj sa, pri akej káve je to chuj? Čím by ju asi tak pil? Pozri sa, je to chuj a rovnocenný vzťah môže nadviazať len s nejakou pizdou. Nebolo by od neho správne začínať si s niečo s rukou, pretože skôr či neskôr príde do jeho života nejaká pizda a ruke to zlomí srdce. No a ja som mu povedal, že najlepšie bude, ak ten vzťah skončí skôr, ako niekoho citovo zraní a že bude pre nich oboch lepšie, ak sa prestanú stretávať. No tak to som mu poradil veľmi dobre. No? No to práve neviem. Čo? Stalo sa niečo? No? Poslúchol ma a prestal sa stretávať s rukou. No a? No a pred chvíľou ho nemal kto vyťahnuť a my sme si našťali do gati. Aha. No takto, ja by som tu našu teóriu o platonickom vzťahu medzi penisom a rukou trochu asi revidoval takto. No, vo všeobecnosti síce platí, že medzi penisom a rukou neexistuje čisto duchovné priateľstvo, ale to nie je dôvod, aby sa medzi nimi nerozvíjali dobré kolegiálne vzťahy. Asi tak. Niekedy sa zdá, že celý svet je sivý. Niekedy sa zdá, že život nemá cieľ. Ale život zmysel má, aj keď občas prší. Len ver, lebo priateľov tu máš. Do snov ti šťastie naprší a úsmev priateľov, čo radi vždycky pomôžu, za ruku vezmú ťa. Ľudia sa stále niekam náhlia a ja sa pýtam, kam? Stačí len detský úsmev a život zmysel má.